len zo zvedavosti, z čoho je priateľ obvinený? Vražda. Guľka, ktorú som z obete vyťahol, bola z tej istej zbrane ako pri vražde Jamesa Lema. Lemovi konkurenti zabili oboch mužov. Ak ho nechceš zavrieť na doživotie, tak ja chcem. Obľúbiš si ho, sľubujem. Je to on? Áno. Zabij! Hawaii 5.0. Dnes o 19.45 na Wow.